Včera potichučky vláda prijala opätovné predĺženie núdzového stavu. Už pár dní počúvame od vládnych predstaviteľov, ako sú proti predĺžovaniu núdzového stavu. Citujem Richarda Sulíka. Nevidím dôvod na núdzový stav a nebudem zaň hlasovať. Veronika Remišová zrazu očakáva predĺženie pandemického zákona, ktorý by mal nahradiť núdzový stav. Boris Kolár v nedeľu skonštatoval, ako je proti jeho predlžovaniu. Stále tvrdia pred kamerami niečo iné a potom konajú, ale úplne inak, ako hovorili. Potvrdili to svojim konaním predchádzajúci deň. Asi to všetko robia preto, aby nestrácali svojich voličov. Včera sa objavilo na vládnej stránke oznámenie o rokovaní vlády, ktoré malo začať o 20. hodine. Lenže tam stále chýbali dokumenty, o ktorých mali rokovať. Po 22. hodine uzrel svetlo sveta predkladaný materiál, že rokovali o predĺžení núdzového stavu a aj ho následne schválili. Tým, ako sa stále predĺžuje, dáva vláda neustále najavo, ako sa bojí hnevu ľudí, že pôjdu prejaviť svoju nespokojnosť do ulic. Nie je žiaden dôvod, aby bol opätovne predĺžený. A akým spôsobom ho schválili, tak to duplovanie potvrdzujú svoj strach pred ľuďmi. Boli to odborári, kto na jeseň zmobilizoval tisíce ľudí a hneď na to vládna koalícia nasadila na Slovensko núdzový stav. Zároveň je potrebné povedať, že núdzový stav zásadne obmedzuje ľudské práva. Už len to, že bol podpísaných vyše 500 000 ľudí pod petičné hárky na vyhlásenie referenda za naozaj krátku dobu dokazuje, že občania chcú predčasné voľby a nie sú spokojní s riadením tohto štátu. Vlk je už na Slovensku chránený. Minister Budaj podpísal vyhlášku, ktorou dal vlkovi štatút chránenca. No tá istá vyhláška v sebe skrýva mnoho ďalších doslova absurdít. Tak napríklad, včelári musia svoje úle postaviť do výšky minimálne 3 metrov alebo ich ohradiť pletivom či elektrickým drôtom, aby sa k ním medveď alebo vlk nedostal. Takže včelári, aby si teraz spravili horolezecký kurz, viete si predstaviť manipuláciu s úlom v 3-metrovej výške? Alebo taký mak. Jeho hodnota podpísaním vyhlášky prudko vzrástla. A viete, aký mak je? Rozsemenený sa kade tade po poli. Tak a teraz taký príklad z praxe. Kombajnista bude žať úrodu, kde sa sem tam vyskytne aj mak. Za každý zožaný mak by mal zaplatiť pokutu. Jednoducho pri písaní a aj podpisovaní vyhlášky by sa mal používať aj sedliacký rozum. Najmä, ak vás na tieto prehrešky voči zdravému rozumu upozorní ministerský kolega, nominant vašej strany. Vyhláškou, ktorou chránime vlka, zároveň komplikujeme bežný život. Ministerstvo životného prostredia pritom dostalo upozornenie od ministerstva pôdohospodárstva a viete, že s pánom Mičovským málo kedy súhlasím. No poprvýkrát mu musím dať za pravdu. K vyhláške poslal Janovi Budajovi desiatky pripomienok, ktoré ostali nepovšimnuté. Rovnako ako stovky pripomienok ďalšej odbornej verejnosti. V konečnom dôsledku tu máme nový druh politických sporov. Už ich asi nebavili koalično-opozičné výmeny názorov a aj iné pohľady medzi stranami koalície ich omrzeli. Teraz sú si opozíciou aj samotní ministri z jednej strany. Hádajte ktorej. Áno, Oľano. Vážený pán prezident Českej republiky Miloš Zeman. Dovoľte, aby som zložil pomyselný klobúk. Aby som vám vzdal hold. A myslím, že hovorím za väčšinu Slovákov. Ukázali ste, že ste osobnosť, štátnik a racionálny človek, ktorý sa ničoho nebojí a nedopustí linčovanie nevinných ľudí a národov. V atmosfére hystérie a nenávisti, ktorá bola rozpútaná voči Ruskej federácii, nie je nič ľahšie ako prikuriť do ohňa. Zbabelec by si lacno kopol a zožal potlesk liberálnych médií. Aj u nás sa takí našli. Predbiehali sa, kto si kopne prvý. Heger, Naď, Korčok, Čaputová. No vy nie. Vy ste opäť ukázali, že dávate prednosť pravde pred nenávisťou.
a nebudete hrať spravodajské hry, ktoré tu zjavne rozohrali západné mocnosti voči Rusku. Klobúk dole. Spomínam si na slávnu fotku z obdobia Tretej ríše, keď dáv ľudí fanaticky hajluje a uprostred tohto davu stojí človek, ktorý sa odmieta podať davovej psychóze, ruky prekrížené. Nádherné gesto. Hrdinské gesto. Niečo podobné ste urobili aj vy. V čase, kedy sa tu šíri porovnateľná rusofóbia ako v 30. rokoch v Nemecku, vy ste sa postavili pred národ a povedali ste úplne jednoduchú vec. Neexistujú dôkazy. A bez dôkazov je nefér, ak niekoho obviníme a linčujeme. Zachovali ste sa ako hrdina. A stačilo chcieť to, čo by malo byť úplnou samozrejmosťou. Dôkazy. Pevné dôkazy. A to je vraj velezrada. Chcieť dôkazy. Viete, excelencia, u nás máme prezidentku, ktorá nepotrebuje dôkazy. Jej stačí pokyn z americkej ambasády a hneď ako prvá šíri nenávisť voči Rusku. Ale aby ste rozumeli, vy ako prezident Českej republiky ste čítali správu českých tajných služieb a na základe toho hovoríte, že zatiaľ sme v rovine špekulácií a neexistuje dôkaz, že ruskí agenti boli v muničnom sklade vo Vrbieticiach. Ale naša prezidentka Čaputová žiadnu správu nevidela, nemá ani šajnu, čo sa stalo, ale ona uteká ako prvá odsúdiť Rusko ako bezpečnostnú hrozbu. Ona sa ako prvá zaradi do toho hajlujúceho davu na obrázku a zdvihne pravačku. Tu je krásne vidieť ten rozdiel medzi českou a slovenskou hlavou štátu. Vy ste sa nebali povedať svoj kritický názor ani počas bývalého režimu. Vy ste nikdy nešli s prúdom, ak ste cítili, že sa deje neprávo. Pretože ste osobnosť. Naša pani prezidentka vždy išla s prúdom. Vždy poslušne slúžila. Najskôr ako referentka na mestskom úrade, potom ako liberálna mimovládna aktivistka. Kým vy ste stál v Českej republike na čele vlády a zbieral štátnické skúsenosti, ona sa zaoberala presunom smetiska z bodu A do bodu B, čím údajne zachraňovala planétu pred znečistením. A dostala za to z Ameriky $175,000, lebo takto to dnes funguje vo svete. Tí, čo poslúchajú, dostanú cukríček. Tí, čo bojujú za svoj národ, za mier, za pravdu, tí budú po zásluhe potrestaní. Aj na vás sa teraz spustil lynč. Z korporátnych médií a od amerických agentov. Lebo ste povedali pravdu. No bežní ľudia stoja za vami. A my na Slovensku vám odkazujeme, kiež by sme aj my mali takú múdru, rozvážnu a zásadovú hlavu štátu. Závidíme českému národu, že na jeho čele stojí osobnosť, ktorá sa nebojí vysloviť nahlas pravdu. Vážený pán prezident, nielen u vás, ale aj u nás máme politikov, ktorých ako keby platila sama americká ambasáda. Hovoria, že ak naši západní partneri niekoho z niečoho obvinia, je to zákonite pravda. Ja si však pamätám, že naši drahí americkí partneri obvinili Irak, že skrýva zbrane hromadného ničenia a kvôli tomu spustošili krajinu v krvavej vojne. A pritom to bola od počiatku len jedna veľká lož. Ja nepochybujem o tom, že taký náď dodnes túžobne čaká, že sa v Iraku zbrane hromadného ničenia nájdu, ale ruku na srdce. Bola to len obyčajná zámienka na vojnu. A dnes sa hľadajú ďalšie na vojnu s Ruskom. Mimochodom, vy asi neviete, kto je náď. Veľká škoda. Z chuti by ste sa zasmiali. Ľudia ako on kričia, že musíme slepo veriť vašim českým tajným službám a vašim vyšetrovateľom. Len mi nie je celkom jasné, čomu presne máme veriť. Boli to predsa vaši českí vyšetrovatelia, ktorí prípad uzavreli v roku 2014 ako nešťastnú náhodu. Takže máme veriť vašim vyšetrovateľom alebo nemáme veriť vašim vyšetrovateľom, už sa v tom strácam. A ktorej verzii máme presne veriť? Aha, máme veriť českej tajnej službe, lebo tá má vždy pravdu. Ja lenže nedávno vaši tajní napríklad obvinili ruského diplomata, že pašuje v kufríku nejaký nebezpečný jed a chystá sa vraždiť. No a ukázalo sa, že je to úplný nezmysel. My fakt chceme veriť, ale to proste nejde. Humorné je, že naša pani prezidentka sa vyhovára na našu slovenskú tajnú službu. Vraj máme vyhosťovať ruských diplomatov, lebo to povedala Siska. Len pre vašu informáciu, pán prezident, neuveríte, ale šéfovia našej tajnej služby, sadnite si prosím, sedia všetci vo väzbe. A my vraj máme veriť našej tajnej službe. Perfektné. Ja len tak nahlas rozmýšľam, kde boli vaša a naše tajné služby, keď sa vo Vrbieticiach pašovali zbrane. V rozpore s medzinárodným právom sa údajne posielali zbrane ukrajinským banderovcom či sýrskym džihadistom. A my sa tvárime,
že to je v poriadku. A riešime tu nejakých dvoch údajných ruských agentov, ktorých už pomaly obvinujú aj z atentátu na Kennedyho. Leonardo DiCaprio ich vraj videl aj na Titaniku. História voči ruskému národu dosahuje patologické rozmery. A v takejto chvíli sa postaví český prezident a povie: dosť, prestaňme so špekuláciami a hľadajme dôkazy. Zatiaľ žiadne nie sú. Ďakujem, pán prezident, za odvahu, za racionalitu, za múdrosť. Česi pre nás vždy budú bratský národ a jedného dňa sa možno aj my na Slovensku dočkáme, že na čele štátu budeme mať štátnika, ako ste vy. Štátnika, ktorý nebude šíriť nenávisť voči iným národom, nebude slúžiť vojnovým štváčom a v čase všeobecného klamu povie pravdu, že Rusko nie je náš nepriateľ. Hlboká úcta, pán prezident. Slovensko vám fandí.